Je streda, 1. mája, presne v tento deň pred 19 rokmi, vtedy 17-ročný Lionel Messi strelil svoj prvý seniorský gól v drese FC Barcelona. Vítajte pri počúvaní Sportnet noviniek ranného športového podcastu portálu sportnet.sk, v ktorom si zhrnieme to najdôležitejšie, čo sa počas uplynulého dňa v športovom svete stalo. Na utorkovom zraze slovenskej hokejovej reprezentácie v Žiline sa hlásili všetci nominovaní hráči okrem Juraja Slavkovského a Tomáša Tatara. Asistent trénera Peter Fruhauf uviedol, že obaja útočníci z NHL sa k národnému tímu pripoja v najbližších dňoch. Na Tomáša Tatara, ktorý sa z osobných dôvodov pripojí k tímu v najbližších dňoch, a takisto Juraja Slavkovského, ten má menšie zdravotné komplikácie a hlavne doktor z Montrealu mu naordinoval procedúry, ale čakáme ho takisto v najbližších dňoch, takže to je asi k tomu, k tej nominácii, ktorú sme dali von, takže na týchto dvoch chalanov si ešte chvíľočku počkáme. Tréner Fruhaus sa vyjadril aj k ďalším možným posilám z NHL. Samozrejme, tá komunikácia, pripojím aj ostatných, presne keď sa pýtate, chlapcov zo Zámoria, ktorí už skončili, samozrejme, tá komunikácia prebieha a my vieme, že Fehy konkrétne nám už v minulosti prislúbil, že teda, ak bude zdravý, sa pripojí k reprezentácii. Samozrejme, čakáme, keďže len teraz vypadli, tak čakáme na nejaké výstupné testy, lekárske prehľadky, ktoré klasicky proces, ktorý hráči nielen v NHL, ale všade na svete majú, to znamená skončí sezóna, vždy sú nejaké výstupné meetingy a poprípade nejaké kontroly, takže na to všetko čakáme, ale sme pripravení na nich, že prídu a my dúfame, že prídu. Len hovorím, je to proces, ktorý prebieha. Čo sa týka Paťa Kocha a Miloša Kelemena, tak takisto sme v komunikácii a tam je takisto v ich prípade takisto prebieha proces. Slovákov čaká počas žilinského kempu v piatok 7. a predposledný prípravný zápas s Poľskom pred majstrovstvami sveta. Slovenskí hokejisti zvíťazili v rozhodujúcom zápase na majstrovstvách sveta do 18 rokov vo Fínsku nad Norskom vysoko 11-1. Zaistili si postup do štvrtfinále. V ňom sa stretnú vo štvrtok s Českom, ktoré obsadilo v B skupine druhé miesto. Útorkový duel prerušili na vyše hodinu pre technické problémy v hale Espo. 4 góly slovenskej reprezentácie strelil kapitán Tomáš Pobežal. Kanadský hokejista Antonín Elis po dvoch sezónach strávených v HK Spišská Nová Ves zamieril do českej extraligy. 29-ročný útočník bude od nasledujúceho ročníka obliekať dres HC Vítkovice. Rovnako tak ponuky z českej extraligy prijali aj Igor Mereško a Oliver Archambault. Súčasťou zápasov pod holým nebom na pražskej Letnej bude aj duel slovenskej typos extraligy. Informovali o tom organizátori podujatia Winter Hockey Games 2024, ktoré sa uskutočnia 5. až 8. decembra. Okrem ligových stretnutí priaznivci uvidia aj univerzitný súboj Česka proti Slovensku a zápas českých legend proti výberu sveta. Organizátori však ešte neuviedli, ktoré slovenské týmy dostali pozvánku. Futbalisti Realu Madrid remizovali v úvodnom zápase semifinále Ligy majstrov na pôde Bayernu Mníchov 2-2. Bavori po prvom dejstve prehrávali 0-1, no zásluhou Leroya Saného a Harryho Kanea po zmene strán skóre otočili. Vyrovnané šance na postup pre oba týmy zariadil v 83. minúte z pokutového kopu dvojgólový Vinicius Junior. Odveta je na programe 8. mája v Madride. Už dnes sa odohrá finále Slovnaft Cupu medzi MFK Ružomberok a Spartakom Trnava. Futbalisti Spartaka vstúpia do finále slovenského pohára s cieľom stať sa prvým tímom, ktorý dosiahne 3 tituly za sebou. V ceste im stojí Ružomberok, ktorý túži po svojom druhom titule v slovenskom pohári. Motiváciou pre finalistov bude aj miestenka do predkola Európskej ligy. Zápas môžete sledovať na JoSport do 15. hodine. Slovenský futbalový reprezentant David Hansko by sa podľa britských a holandských médií mohol stať posilou FC Liverpool. 26-ročného obrancu Feyenoordu Rotterdam by mal na Anfield Road priviesť jeho súčasný tréner Arne Slot, ktorý po konci prebiehajúcej sezóny vystrieda na poste kormidelníka The Reds odchádzajúceho Jurgena Kloppa. Záujem Liverpoolu potvrdil v tomto roku aj Hanskov agent Branislav Jašurek.
kráľovnou biatlonovej stopy sa stala Ema Kapustová. Ocenenie si prevzala na útorkovom slávnostnom vyhlásení ankety v Mýte pod Ďumbierom, kde Slovenský zväz biatlonu ocenil najlepších pretekárov zimy. Tak určite je to zadozučinenie a taký ten, nechcem povedať, že darček, ale proste za tú celú sezónu, čo som predvázala tie výkony, a som veľmi rada, že to je takto obdarené takouto vzácnou cenou, ktorú už predo mnou mali veľmi úspešní, či biatlonisti alebo biatlonisti, takže myslím si, že môžem byť vďačná a hrdá za to, že ju mám práve ja, a je to pre mňa veľká česť. Určite je to životná sezóna a veľmi úspešná, a dúfam, že to bude pokračovať takýmto smerom aj do budúcna. Slovenské tenistky nastúpia v prvom kole finálového turnaja pohára Billie Jean Kingovej v Seville proti Američankám. V prípade víťazstva sa vo štvrťfinále stretnú so štvrtou nasadenou Austráliou. Rozhodol o tom útornejší žreb v londýnskej centrále International Tennis Federation. To je na dnes všetko. Ďalšie športové novinky vám ponúkneme zajtra ráno. Lúči sa s vami Viktória Ševelová a majte pekný deň.